Chceš zažiť nezabudnutelnú dovolenku na Jadranskom mori a Chorvátsko s pridanou hodnotou? Plavba na jachte Invictus medzi najkrajšími miestami Chorvátska ti ponúka všetko, po čom túžiš. Od luxusného ubytovania v priestranných kajutách, štýlovej paluby s výrivkou, slnečnou terasou až po ranné cvičenia so mnou. K tomu každodenné kúpanie v krásnych zátokách s kryštáľovou vodou, kde ti bude k dispozícii všetko pre vodné športy, paddleboardy, nafúkovačky aj motorový čln. A zabudnúť nesmiem aj na neskutočné jedlo formou trojchodového menu. Každý večer ukotíme v inom prístave a spoznáme najkrajšie mesta Jadranu ako Split, Brač, Hvar, Vis, Korčula či Dubrovník. Užijeme si ich nádherné uličky, históriu, najlepšie reštaurácie a úžasnú atmosféru. Zarezervuj si tvoje miesto na palube už teraz a zažij nezabudnutelnú plavbu na luxusnej jachte po Jadrane. Komplet info nájdeš v mojom bio alebo na stránke www.fitpobyt.sk.